Večer z večernej Bratislavy. To je TV Decibel. Niečo v júli, takedy začiatkom, sa stala takáto vec. Sme tu boli. A trošku sme sa bavili, málo spali a toto sme namixovali. Áno, presne tak. Toto všetko ste mohli počuť naživo vďaka Olusu City Center, ktorý je našim hlavným reklamom. Jo. Robo má pekné repráky. Sú pekné, že? Robo má pekné repráky. Robo má pekné repráky. Máš ešte 2 minútky. Už pičoviny tam trepeš.